Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Čaká nás level útok na statok. Obranci sú už na ceste, ale ogrovia sú rýchlejší. Ochraň dedinčanov pred pleniacimi ogrami, vytvorené Delvom. Použij vlajky pri obrane vstupov do domu na veľké skupiny ogrov, použij cleave. Cyklus while true, ktorý sa vykonáva opakovane, odsadený o 4 medzery. Na riadku 4 pomocou metódy nájdi vlajku, nájdeme tú vlajku a uložíme si ju do premennej flag. Na riadku 5 si nájdeme najbližšieho nepriateľa a ak tá vlajka existuje, tak ju pôjdeme zdvihnúť. Inak, ak existuje nepriateľ, takže to zmeníme na elif. Inak, ak existuje nepriateľ a ak je pripravené sekanie, tak budeme sekať. Inak budeme útočiť. Code combat. Ideme radšej strážiť tento vchod, aby sme neprišli o Viečanov. Code combat. Naše vojsko si poradí s ogrami. V tejto lekcii sme si zopakovali prácu s vlajkami a zachránili sme dvoch nevinných náhodných divákov bitky.